Šampiňóny. Dá sa urobiť aj z iných húb, prípadne aj sušených, ale teraz tu mám čerstvé šampiňóny, tak sa poďme sústrediť na to. Na farbe ani veľkosti opäť raz nezáleží, ale ja uprednostňujem hnedé a čím väčšie, tým lepšie. Nie je dobré umývať pod vodou. Na čistenie ich stačí proste takto pretrieť kuchynskou utierkou. Aby tam boli nejaké väčšie nežistoty, môžete ich oškrapkať nožom, prípadne ak sa vám zdá, že koniec nožičky je taký už obschnutý, stvrdnutý alebo nejaký moc tmavý, špinavý, tak naozaj taký kúsoček môžete z tohto takto odrezať. Keby ste ich umývali pod vodou, tak by mohli nejakú nasiaknúť a to nechceme, pretože mohli by potom získať takú debilnú konzistenciu. Sú ľudia, ktorí šampiňóny šúpu. Ja som šampiňóny nikdy nešúpala a síce občas mám pochybnosti, som presvedčená o tom, že žijem. Takže pokiaľ sú čerstvé, nie je to nutné. Druhou hlavnou hviezdou je pochopiteľne rýža. Používam rovnaký pomer rýže a šampiňónov. Ideálne na krémové risotto a zároveň u nás najdostupnejšie je arborio. Potom budeš potrebovať kurací vývar. Ak kurací vývar nemáš, alebo nemáš čas, alebo nevieš ako na to, v tom prípade mi daj vedieť, môžeš použiť aj zeleninový bujon, olivový olej, kúsok masla, šalotku. Nezoženieš šalotku, tak môže byť aj obyčajná žltá cibula, ale šalotka je taká jemnejšia. Strúčik cesnaku, na dochutenie bude tymián a čierne korenie, biele víno, radšej suchšie ako sladšie, a parmezán. Začni tým, že si nachystáš vývar alebo bujón tak, aby keď príde čas ho prilievať do ryže, už bol hotový, ale stále horúci. Čo sa týka množstva, tak aby bola tekutina aspoň štvornásobok množstva ryže, čiže ja na túto jednu porciu používam 130 g ryže, takže si dávam ohriať 600 ml vývaru. Šampiňóny si nakrája na plátky. Šalotku alebo cibulu si nakrája na drobno. Na panvicu si daj olivový olej. Keď sa zohreje, daj do neho šalotku. Priprav si nejaké miešatko. Cesnak si očistí a nakrája na drobno. A pridaj k šalotke. Na nízkom plamení to za občasného miešania opeč. Ak to bude trvať dlhšie ako 2 sekundy, otvor si víno. Na panvicu pridaj kúsok masla a nakrájané šampiňóny. Na miernom plamení opekaj, kým začnú šampiňóny hnednúť. Keď už trochu chytajú farbu, môžeš pridať čierne korenie a tymián. Po zhruba 2-3 minútkach prisyp rýžu a ešte minútku opeč. Rýžu môžeš podliať vínom. Stíš si plameň a nechaj víno vyvariť. Keď prestane byť z neho cítiť alkohol, dostaneme sa k tej dôležitej časti. Priprav si na vývar alebo bujon žufanku. Keď sa víno trochu zredukovalo, začneme pridávať vývar do ryže. Postup bude taký, že naberieš si zažufané, prileješ to do risota, premiešaš, necháš pár minút povariť a postup budeš opakovať, až kým rýža nebude mäkká. To by sa malo stať zhruba o takých 16-17 minút. Teraz si skontroluj čas a o 16 minút rýžu ochutnaj. Čo sa týka solenia, do prvého ochutnania to nemusíš riešiť, pretože aj vývar, prípadne bujón a aj parmezán sú slané ingrediencie, takže možno, že vôbec nebude treba sol pridávať. Parmezán si môžeš prichystať buď teraz, alebo ho budeš na záver strúhať priamo do risota. 15 minutes later. Je čas na prvú ochutnávku ryže. Tuto už je vidieť, ako to chytá takú krémovejšiu konzistenciu. Tak, ryža je al dente. Presne takto nejako to môže vyzerať. Teraz ju odstav z ohňa a okamžite do nej vmiešaj parmezán.